tu máme stredník, ktorý bude dávať základ takémuto tvaru. Voľne rastúca koruna, stredník pod uhlom 35 stupňov. Tieto najspodnejšie odstránim, toto už nechám, aj tento odstránim, čo je vo vnútri, nechám tieto štyri v tejto výške. Keď robím rez, robím to nad vonkajším púčikom, takto doprava. Aby tá koruna sa mi pekne takto rozširovala. A teraz 35 stupňový uhol. Tuto sa pozriem, to miesto, jak mám ohyb a vrúbel tento, ktorý tu je. Teda ten púčik je nad miestom ohybu. Keď sadíte, priatelia moji, veľmi vás prosím, stromček stojí pár euro, ale dajte k nemu oporný kolík. Najlepšie je, keby ten oporný kolík bol z agátového dreva. Gulatý, 8 až 10 cm hrúbka, nie hranatý, a pol metra pichnete do pôdy a 2 metre hore. Ten agátový kolík potom do účka takto uviažem, nie do osmičky, lebo by sa obesil, keby kresla dole ten stromček. No a ten agátový kol, preto vám odporúčam, keď sa ťažko zháňa, že dokáže žiť s tým stromčekom 20-25 rokov bez toho, aby sa porušil, že by nahnil, lebo že by začal prachniviec.